Nela! Kurva, toto mi nerob, som sa zlakol. Počúvaj, to jak vyzeráš, to čo sa stalo? Čo by sa stalo? No mal som havárku, no. A, počúvaj, a pil si pred jazdou? Ne, nepil som. Tak to prečo si havaroval? No ja keby som sa nenapil, tak skončím úplne rovnako. Ale prosím ťa. To bolo niečo neskutočné. Víš, chcel som aj z moju bejátku vyskúšať ten nový anglický autobus. Víš, sedadla tak, rozumíš, boha pustá. No, romantika tak. Aj tak, ale to musela byť fakt silná trtkačka, keď ste takto dopadli. Však to aj bola, no. Počkaj, pomôž mi trochu, Bela. Však to aj bola. No, to bolo neskutočné, víš čo? Vyskúšali sme všetko. Paráda, ten autobus anglicky nemá chybu. No, a potom, jak sme skončili tú bohapustú romantiku, no, tak som ju išiel odvesť, víš, do knižnice. No, a tam... A vás prepadli ninja knihovníci. Ale ne, tam som ju vyložil. Rozumieš mňa? No, a taký rozrušený som nastúpil za volant toho autobusa, víš, a už som išiel. To ti bolo neskutočné. Ja som ti letel v tom autobuse, takto ty. A to ti je sranda, lebo vlastne v anglickom autobuse sedíš na pravej strane ako šofér, chápeš? A jak som ich predbíhal, ne, tak, na, o, tak ukazovali, že či mi nešíbe, víš? A tak, víš, čo som robil? Normálne tým bezcharakterným chrapúňom, šoférom som takto plul do ksichtu. Čo máš? Ty špína, hajzel, smeti, víš? No, a keď som raz predbíhal, prosím ťa, pekne, prede mňu bol normálne veľký nákladný voz. A jak som ti predbíhal, víš, tak zrazu oproti mne V3S. S betónom, plným betónom. A zrazu len drrrrp. Výbuch. Né. Narazili sme do seba. Váci, nepamätám. Jedno ti povím. Celý autobus je na kašu. Ja, áno. A tá V3S-ka? No tak to sa ani nepýtaj. To je len kopec betónu, to je jak na festivale betonárskom. Už to tam vyzeralo, prosím ťa pekne. Však líška norma je v behu, stúla z toho betónu, tak? No, to bolo strašné. A zajac ten chudiak len kúká, že... A bol celý tuhý. Tak mu trčali tí uši. Skoro ušla aj jedna babička na bicykli, vieš, chcela ujsť. Už by bola aj ušla, len zezadu, vieš. Ošplechol ju betón a ona stúhla na bicykli. Takto. Strašné. Vyzerala jak pomník. Víš, to nadkáča.